Prvý večer v Londýne. Po dlhej ceste sme sa napapali a vybrali do mesta. Mali sme žiaden konkrétny cieľ, iba sme sa išli prejsť. Zastavili sme sa v Tate ikonickej galérii moderného umenia. Baja sa práve splnil sen a chcela vidieť točenie filmu. Ako sme sa tak prechádzali, tak Baja povedala, že by veľmi chcela vidieť nejaké točenie filmu. Bola úplná náhoda, že hneď do prvej galérie, čo sme vošli, tak sa tam niečo točilo. Lenže neupresnila žáner filmu. Po prehliadke v galérii sme sa vybrali rovno do srdca Londýna. Naša vychádzka vyzerá asi tak, že vidíme svetelka, tak sa za tým rozbehneme a tak si ideme už asi 2 hodiny. Ale našli sme strašne veľa miest, ktoré sme chceli vidieť. Cestou sme sa zastavili pri ikonických budovách. Toto je proste mesto plné histórie, ktoré má úplne inú atmosféru, keď ho vidíš naživo. Všade to tu je ako čistá vianočná rozprávka, výklady obchodov, každá ulica, každý detail, všetko ťa núti spomaliť a pozerať sa okolo seba. Svetla nad hlavou, obrovské ozdoby, trhy plné zaujímavých vecí a vôni. Tu proste každá jedna ulica bola vyzdobená úplne inak a my sme chceli vidieť všetky. Baja mi dovolila iba jednu sladkosť za dnešok, že mám prísnu dietu. Takže ideme skúsiť nejakú kukisku, čo sme kúpili a čakáme, že to bude akože taká riadne dobrá. Je fajn. Tu máš polku. Ale dobrá. Naša posledná zastávka bolo 5-poschodové hračkarstvo. No a domov sme išli okolo londýnskeho oka. Už sa tešíme, čo všetko zažijeme zajtra.